Pred rokmi som bol v Guatemala, hral som v, tam v dokumentárnom filme, som hral uh, lovca orchidej, čo by teda nemalo byť, no ale tak nebol lovec, tak som ho hral. A kúpil som si tam tento kríž, ktorý ma hrozne zaujal. Je dielom vlastne indiánov. A na tom kríži je zvláštne to, že oni vložili na ten kríž úplne všetko. Je tam kukurica, auto, prebodnuté srdce, kľúč, no proste kaktus. Všetky veci ich života. Mne sa zdá, že to je strašne také múdre vyjadrenie prostej skutočnosti, že v našom živote sa ako keby všetko nové rodí z agónie. Že človek ako keby musel vždy skončiť, aby mohol začať. Musel opustiť to, kým je, aby sa stal tým, kým sa ešte len má stať. keď sa stretnú chlapec a dievča, vstupujú do lásky, tak musia vystúpiť jeden z druhého, aby sa stali tým, kým sa ešte len stanú. Dieťa musí opustiť svoje detstvo, aby sa otvoril dospelosti. No a keď myslím na našich priateľov na Ukrajine, na tú agóniu, ktorú pre, prechádzajú, tak myslím práve na toto, že, že tá agónia konfliktu s cudzou mocou, ktorá proste tam rozsieva tragédiu tej vojny, že im veľmi prajem, aby to bola práve tá agónia, z ktorej sa zrodí nový život Ukrajiny, slobodný, slobodnejší, krajší. A v podstate táto téma, hej, ktorá môže byť symbolizovaná krížom, teda téma toho, že naše, lebo kríž je horizontála a vertikála. Hej, že horizontála ako keby odkazuje na na to najdôležitejšie, čo máme v živote. Naše vzťahy medzi sebou, vzťahy k všetkým veciam života. A vertikála odkazuje k akejsi transcendencii človeka. Že človek sa, je človekom práve tým, že sám seba presahuje, k hodnotám, ktoré nikdy nemá úplne. Ako je pravda, láska, dobrota. A, a tie sa stretajú tu v srdci toho kríža. to je Kristové srdce. vždycky je v tom nejaký moment obete. O tom je aj moja kniha Minimity, z ktorej budem čítať mýtické rozprávanie, veľmi také intimné, o chlapcovi a dievčati a o všetkých tých základných otázkach hodnú od lásky, slobody, ktoré nás presahujú, ale dávajú nám zmysel. Takže ja by som vložil farby Ukrajiny do stredu kríža, do srdca.